Vítajte u mojho druhého videa z mapy Skyblock. A jak vidíte, urobil som tu nejaké tie úpravy. Postavil som cestu tam na tú truhlu. V tej truhle bol jeden obsidian. Tu, ktorý neviem na čo. A dneska by bolo v pláne si postaviť veľkú plošinu a sa pokúsiť urobiť, nie ako tak urobiť, ale tak naplánovať, pripraviť. I v tomto dieli by som pripravil, v tomto dieli by som chcel urobiť farmu na stromy, ale budeme potrebať dosť veľkú plošinu a veľa cobblestone. Takže asi tak. Čím viacej dreva, tak tým lepšie, lebo sa potom budeme robiť ďalšie torčky. Čím viacej torčiek, tak tým lepšie. Potom to budeme mať takú chvíľu, ako kde zapadákové. Ešte to zväčšíme. Ešte by som to zväčšil o 1 a o 2 bloky. No a začal by som. Ešte to zväčšíme. Ešte túto stranu by som chcel zväčšiť ešte aj túto. Ale to je všetko počasne. Za chvíľku si zase budem musieť robiť nový krompáč. Ale ten môj je už dosť zničený. Ale ešte to dačo vidieť. Tak to dáme. Toto ešte ako oplotíme a potom budú sem diely, sme sa mohli vydať po ďalšiu truhlu, alebo budeme zase doma a zase rozšírime trošku ten náš ostrov. Ale skôr som ja šiel asi po tú druhú truhlu. Možno, že by v nej boli nejaké dobré veci, ktoré by nám dosť veľmi pomohli. To ešte uvidíme všetko. Teraz by som ja potreboval robiť to takto. Tročka nezavázaj. Nejako takto. Jeden dvoch dielí. Další. Toto další. Tak. No, ja som to vedel. Že tam je drevo. Že mi to neodpadne. Vyťahnem sekeru. Nič tu nevidím. Blbo položil. Tuto to položíme. Som ako fakt veľké šťastie, že mi tu vyrastol creeper strom.
lebo ďaká nemu si tú farmu, stromom farmu si ďaká nemu môžem dovoliť. Ale drevo, no, odložíme. To by som potreboval ďalší krompáč, takže 3 cobblestony potrebujem. 1, 2, 3. A vyrobíme si krompáč. Teraz ho... Videl som dobre, padlo mi jablko. Kde je jablko? To jablko spadlo do vojdu. Nie, do vojdu mi asi spadlo. No ale aj tak to budem musieť zase rozšíriť, lebo dosť ako... Ono je to dosť blízko seba. Jo? Dobre. Nie. Škoda hliny. Podľa mňa to zväčším ešte o 1 blok. Že toto ešte tak dám. Podľa mňa to bude ideálne. Tak, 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 tak. Úplne túto si dáme. To je už podľa mňa lepšie. A ešte zväčšíme o 1 blok. Alebo jak ja tak rozmýšľam, tak v druhom dieli, v budúcom dieli by sme mohli zase pokračovať vo farme, lebo troška pochybujem, že by sme to stihli a ja to nechcem všetko stávať mimo záberu, jak som, aby ste to tu videli, tú stavbu. Takže uvidíme. Ešte jeden. Nenájdem tu taký jeden. Poď. Dobre. Tak. Zdá sa mi, že tie saplinky sú nejako blízko. Uvidíme.
Vidíme, jak to bude dobre rásť, ako pôjde. Jak to bude zle rásť, tak ich oddialím od seba. Ako farmár som veľké šťastie, mi vyrastol creeper strom. Vďaka nemu si môžem teraz dovoliť všetko. Všetko možné. Vidím, že nám nádherne svieti slnko. Krompáč. Tu mám krompáč. Ale ešte ten ostrov nejako tak urobím, aby nevyzeral nejak tak buchší. Už som ho vylepšil, že nie je to tak, že cobblestone tak je a potom hlina. Teraz je to, že na povrchu je cobblestone. Ale ešte to budem musieť nejako urobiť, nech to aspoň tak vyzerá. Aha, tuto som to zle postavil. Tak prepáčte, že to tak stávam troška lajdasky, ale chcem ušetriť aj nejaký ten cobblestone. Lebo to je dosť ako veľká nuda, že musíte tam pol hodinu stáť a naťažiť nejaký ten cobblestone. Takže sa nečuduj, že prečo to je tak, alebo tuto nájdem na moste. Tuto tak. Lebo som sa snažil ušetriť cobblestone, ale... Dobre, no. Tu dáme jednu torč. A tuto tak, kde by sme mohli dať druhú torč. Tam by chcel ešte tretiu torč. Nádhera. Ešte by som vám mohol ukázať tú cestu, jak tak. Toto je takto. No. Úplne lajdarská cesta, som sa len chcel dostať ku truhle. No. A vidím, že som hladný. Ja to tam najem a... Toto asi pre dnešok bolo všetko. Jak sa vám toto video páčilo, tak dajte like alebo odber, bude veľmi rád. A uvidíme sa pri ďalších videách, takže zatiaľ čau.